Máte nám do piče tam, kde ste. Vítajte v novom videu z TV Čáčov. O čo sa v tomto videu bude jednať? No veľmi jednoducho si porovnáme sily všetkých občanov z Čáčova, teda aspoň tých známych. Takže v tomto videu sa dozvieme, kto je najsilnejšia postava z tejto frančízy. Takže ako prvé by som sa pozrel na Vlada Vacha versus jeho strýc Igor Vach. Všetci vieme, že Vlado Vach hodil po starom Igorovi stoličku a stôl. Hneď za tým na druhý deň ráno ho išiel naháňať z palicu. To znamená, že Vlado Vach sa absolútne nebojí zapojiť do žiadneho konfliktu, v tomto prípade s Igorom. Ty dejdeš, kde utekáš? Bojíš sa, ty ma gore, ty sa bojíš, poď sem utekáš tvojej materi do piče. Ako ste sa mohli sami presvedčiť, Vlado Vach neváhal, išiel zbiť ním Igora, ale ako ste mohli vidieť, Igor je o dosť rýchlejší ako Vlado Vach, takže si myslím, že v boji Vlado Vach versus Igor Vach by to skončilo remízou, pretože Igor by iba utiekol. Je pravda, že Igor Vach sa tiež nebojí zaútočiť, máme dôkazy. Tebu sa to nedá, no. Nedá! Robiče! A ja ti tú ruku stačím to... Ako môžeme vidieť na tejto scéne, Igor Vach sa vôbec nebojí chytiť Vlada za ruku a otrhnúť mu ju. Podívaj sa, čo mi robí, vidíte, čo mi robí. No. Môžete napísať do komentárov, kto si myslíte, že by vyhral tento súboj. Ako na ďalší súboj by som sa pozeral Vlado Vach versus jeho dobrý kamarát Pálo Chodúr. My už vieme, že Pálo Chodúr a Vlado Vach lomeno Chodúr sú veľmi dobrí kamaráti, pozrite sa na toto video, kde volali spoločne ženám. A co som varil? Víte, co som varil? Z penisa to mléko som varil. A k tému 4 chleby. Dobrá baba, ne? Nejaká sopláčka. Myslím si, že tento boj ani netreba ďalej nejak pozorovať. Myslím si, že títo dvaja by sa do boja, do spoločného súboja nikdy nedostali, pretože sú to fakt dobrí kamaráti. Vlado Vach sa aj sám premenoval na Vlado Vach Chodúr. Ako ďalší súboj by som si vybral Vlado Vach versus Anton Mihoľk. My už z príbehu poznáme, že Vlado Vach skoro vypichol oko Antonovi Mihoľkovi, ktorý sa to vôbec nebol rád. Presvedčte sa sami. Hentom. Jaj! Vypíšať mi oko, ty koko! Ja som nechcel, pardon. Vybaný sprostý! Ukáž to. Biež do piče! Ukáž sa. Utáč! Nebo ťa uderím ťa. Tak keď kúkáš, ja kokot kúkáš. No. Anton taktiež nemá veľké šance na výhru kvôli svojim chorobám. Jaké máš choroby? Cukrovku, ze srdcem ťažkosti, ze všetkým. Prostatu, no všetko ja berem, moc léku berem. A bolá mňa aj nohy. Takže tento zápas by opäť vyhral Vlado. Ale čo Vlado versus mladý Igor? O mladom Igorovi vieme, že nie je moc výrečný. Cez celé toto video povedal len toľko. Neotáčaj sa, jeben ty piču. Však vyprávaj ty niečo za primluv. Vieme o ňom však, že vie byť aj dosť agresívny a vulgárny. Luciféra. A ty sa zas nauč románsky? Ande Królovia. U mladého Igora som si není ochotný tipnúť jeho silu, takže by som možno aj povedal, že by Vlada Vacha dokázal poraziť a Vlado by dopadlo nejak takto. Ale o Vladovi vieme, aký je milý, takže by sa s malým Igorom určite nejak dohodol. Keď chcete, volajte, a keď nechcete, nevolajte, a keď chcete, dojdite, a keď nechcete, tak idite do piče. Ahoj. Jejda, zlý klip. Ty si moje srdce, ktoré mi bije v mojom kokote. Penis. Pre part 2 dajte like a odber, pretože je veľa postav, s ktorými by Vlado mohol bojovať, takže toho ako koľko lajkov dáte, bude ďalší part. Nový. Konečne už múdra, brolila, bolezání. Niekedy ho dáďal, ten múdra, niekedy náďal.